bojových lietadiel MiG-29 Ukrajine. Ale my si musíme uvedomiť, že tu máme vládu, ktorá je v demisii. A vláda v demisii nemôže rozhodovať o zásadných otázkach zahraničnej politiky. A ja pevne verím, že nikto tu z prítomných poslancov Národnej rady nebude protestovať v tom, ak poviem, že odovzdanie MiG-29 je naozaj zásadná otázka zahraničnej politiky. Viete, aj pani prezidentka nejak zvláštnym spôsobom sa k tejto téme vyjadruje. Na jednej strane povedala a priznala, že vláda nemá kompetenciu, keď vyzvala Národnú radu Slovenskej republiky, aby schválila uznesenie. To znamená, že jednoducho aj ona súhlasí s tvrdením, že vláda v demisii nemá kompetenciu. Ale ja ju musím opraviť, že ani Národná rada Slovenskej republiky nemôže v súčasnej dobe suplovať rozhodnutie. Nemôže to robiť ani pani prezidentka. Jediné východisko, ktoré by mohlo byť právne čisté, je, aby sa zmenila ústava Slovenskej republiky. Ak sa nájde 90 poslancov, tak tí by do ústavy mohli zakomponovať, že vláda môže teda konať aj v otázkach zásadných, otázkach zahraničnej politiky, alebo poveriť prezidentku Slovenskej republiky. Takže je to právny nezmysel, čo sa snaží urobiť súčasná vláda Eduarda Hegera, vláda, ktorá je v demisii. Aj kvôli tomu som zvolal zasadnutie zahraničného výboru a chcem sa poďakovať všetkým poslancom, ktorí prišli a že môžeme otvoriť tento výbor a rokovať. Toľko z mojej strany na úvod. Ďakujem pekne. Najskôr pán podpredseda, ešte odovzdám slovo spravodajcovi k tomuto bodu programu, a to je pán podpredseda Národnej rady Juraj Vlada. Nech sa páči. Ďakujem, pán predseda. Vážení kolegovia, predkladám uznesenie zahraničného výboru zo 16. marca 2023 k nesúhlasu odovzdania MiG-29 na Ukrajinu. Po A. Výbor berie na vedomie rozhodnutie prezidentky Slovenskej republiky zo dňa 16. decembra 2022, ktorým poverila vládu Slovenskej republiky, ktorej Národná rada Slovenskej republiky vyslovila dňa 15. decembra 2022 nedôveru vykonávaním jej pôsobnosti v rozsahu podľa článku 119 písmena A, B, E, F, M, N, O, P a R ústavy Slovenskej republiky až do vymenovania novej vlády po B. Konštatuje, že vláda Slovenskej republiky, ktorej Národná rada Slovenskej republiky dňa 16. decembra 2022 vyslovila nedôveru, nemá pôsobnosť rozhodovať o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky podľa článku 119 písmena I ústavy Slovenskej republiky, medzi ktoré odovzdanie bojových lietadiel MiG-29 vo vlastníctve Slovenskej republiky v Ukrajine patrí, a to ani so súhlasom prezidenta Slovenskej republiky. OC nesúhlasí s akoukoľvek formou darovaním, bezplatnou, odplatnou, výmenou, zapožičaním prostredníctvom iného štátu, inej právnickej alebo fyzickej osoby a podobne, odovzdania bojových lietadiel MiG-29 vo vlastníctve Slovenskej republiky v Ukrajine, pretože je v hrubom rozpore s ústavou Slovenskej republiky. A podé dáva na vedomie predsedovi vlády Slovenskej republiky demisii jeho prísľuby na odovzdanie bojových lietadiel MiG-29 vo vlastníctve Slovenskej republiky v Ukrajine sú v hrubom rozpore s ústavou Slovenskej republiky, pretože vláda Slovenskej republiky, ktorej Národná rada Slovenskej republiky vyslovila dňa 15. decembra 2022 nedôveru, nemá pôsobnosť rozhodovať o zásadných otázkach vnútornej a zahraničnej politiky podľa článku 119 písmena I ústavy Slovenskej republiky a článku 155 odsek 3 ústavy Slovenskej republiky ani so súhlasom prezidenta Slovenskej republiky, medzi ktoré odovzdanie bojových lietadiel MiG-29 vo vlastníctve Slovenskej republiky v Ukrajine patrí, a POE ukladá predsedovi výboru informovať o výsledku rokovania na zahraničného výboru predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Veľký návrh uznesenia k dnešnému bodu, pán predseda, môžete otvoriť rozpravu. Ďakujem pekne, pán spravodajca. Otváram rozpravu, do ktorej sa hlásim ako prvý, potom pán podpredseda Osusky,
pán Klus, pán Kufa a teraz všetko. Ja len a ešte pán poslanec Valašek. A teraz len doplním ten môj úvodný vstup o to, že táto vec má dve roviny. Jedna je vecná a druhá je právna, v tejto chvíli dokonca poviem ústavnoprávna. A čo sa týka vecnej roviny, viete dobre, že stanovisko poslaneckého klubu Smeru Slovenská sociálna demokracia je jasné, konzistentné a nemenné. Sme zásadne proti odovzdaniu bojových lietadiel MiG-29 na Ukrajinu. Navyše do vojnového konfliktu, čo neurobili oveľa väčšie štáty, ako je Nemecko, Veľká Británia, Spojené štáty, ktorí sa bránia, aby Severoatlantická aliancia bola priamo zatiahnutá do vojenského konfliktu na Ukrajine. A čo sa týka tej ústavnoprávnej problematiky, ja som na úvod povedal, aká by bola právne čistá forma, to znamená zmena ústavy Slovenskej republiky. Druhá možnosť je, že pani prezidentka by mohla vymenovať úradnícku vládu, ktorá by túto kompetenciu mala. A v neposlednom rade, ak to chceme mať naozaj právne čisté, tak jedna z možností, aby sa čo najskôr uskutočnili predčasné parlamentné voľby, kde by vzišla nová vláda, ktorá by mala plnú kompetenciu v rukách, aj čo sa týka tejto oblasti. Chcem len pripomenúť jednu vec. My vlastne ani nevieme, koľko týchto bojových stíhačiek máme. Nikto o tom nechce hovoriť. Preto je aj ťažko nejakým spôsobom podávať žalobu, pretože pri podaní žaloby musíte presne špecifikovať, o aký štátny majetok sa jedná. A chcem pripomenúť, že štátne orgány môžu robiť len to, čo im zákon povoluje. Na rozdiel od fyzických osôb, ktoré majú iné možnosti. A mne sa zdá, že tu je hrubé zneužívanie moci odvolaných členov vlády Slovenskej republiky, toho času v demisii, ktorí sa tvária, ako by sa nič nestalo. Oni sú od 15. decembra v demisii, ako to hovorí náš predseda, oni sú už obesení a otupiť nemôžu. A jednoducho tvária sa, ako by sa nič nedialo a rozhodujú aj o veciach, ktoré im zákon nedovoluje. Takže toľko ešte na doplnenie. Pán podpredseda Fusky, nech sa páči. Ďakujem pekne. No, treba povedať, že žijeme v krajine, ktorej vzdušný priestor chránia české a maďarské vojenské letecké síly. Polské. A Polské. Vygazdovala predchádzajúca dlhoročná éra náš vzdušný priestor do situácie, že lietadlá, ktoré by ho mali chrániť, sú nepojezdné. Inými slovami, zanedbaním toho, čo sa malo diať roky, rokúce, sme dnes v štádiu, že máme, nechcem povedať brutálne kovošrot, ale aj keď jednoho odborníka zo strany Smer na kovošrot poznám, každopádne všetky tie lietadlá nelietajú. To je taká dosť blbá vlastnosť obrany schopnosti krajiny chrániť ju nelietajúcimi lietadlami, neschopnými letu. Preto sa domnievam, že presunúť tieto lietadlá kamkoľvek, kde ich dá Boh spojazdňa a použijú na svätý a dobrý účel obrany svojej krajiny, je len normálnym pokračovaním toho, čo už nejaký ten piatok, chvála Bohu, Slovensko robí. Ako to robila s 300-kami, ako to robíme v iných veciach. To znamená, nie je na to potrebné nejaké zvláštne uznesenie, povolenie toho, zmena ústavy. Zmena ústavy na nelietajúci kovošrot je proste obštrukcia. Je obštrukcia, ktorej teda slúžiť nebudeme. Nie som ochotný kvôli niečomu, čo nelieta a nemôže ma brániť a nikdy ma nebude brániť, meniť ústavu. Táto perverzná predstava, že sa v tejto krajine bude ústava meniť ob mesiac, je chorá. A robiť to kvôli tomuto, len preto, aby som vyhovel Putinovým agentom vo veci obrany Ukrajiny, sa na tom podieľať nebude. Nijakým spôsobom, a som presvedčený,
že toto si myslia mnohí slušní ľudia, ktorí chápu, čo je to byť obeťou agresora, zločincov a vrahov, pretože ako som povedal onekda na OBS vo Viedni, nacista v Kremli začal niečo, čo od 1. septembra 1939, keď jeho predchodca v Kremli sa podielal na začiatku druhej svetovej vojny bezprecedentne. A je svätým právom brániť svoju vlast, je svätým právom tých, ktorí to vidia tak, ako to vidím ja, chvála Bohu, nie som sám, pomáhať napadnutému. Keď si pomyslím, že by sa tézy o nedodávaní zbraní a mierotvorstve takto postavili Briti a Američania, keď stál Wehrmacht 70 kilometrov od Moskvy a mohol teda si povedať, nebudeme zvyšovať počet obetí dodávaním zbraní Sovietskému zväzu, nechodili by konvoje do Murmanska, nevozili by tam nákladiaky, náboje, jedlo, ropu, všetko tam vozili a z pohľadu dnešných mierotvorcov vlastne podnecovali vojnu. A rady typu, nedodávajme tam zbranie, nech sa dohodnú diplomaticky, je výborná rada, mohol, keď stali 70 kilometrov pred Moskvou, sa dohodnúť Ribbentrop s Molotovom, svojím starým kamarátom, koľko Ruska nechajú, koľko Sovietského zväzu nechajú bolševikom a koľko si zoberú ako lebensraum. Dejiny sa opakujú. A je dobré, že vtedy demokracie nestáli na pozícii mierotvorstva, ale že Sovietský zväz futrovali zbraňami, jak to šlo. A myslím si, že minimálne tak je dnes povinnosťou všetkých demokracií urobiť to isté pre Ukrajinu a urobí to nepochybne zakrátko aj Polsko. A na tú tému, že to nikto, by som povedal, niekto musí byť vždy prvý. Tak to je. A bude mi cťou, ak prvý bude v tomto prípade Slovenská republika. Ďakujem pekne. Musím reagovať samozrejme faktickou poznámkou. Ja vedel som presne, že sa to táto vec odkloní od meritu veci. Mrzí ma, že vzdialenému človeku musím dávať historické okienko, a to je to, že druhú svetovú určite nerozpútal Sovietský zväz, ale bola to politika Veľkej Británie a Francúzska, pánov Chamberlaina Daladierho, ktorá viedla k podpisu hanebnej Mníchovskej dohody. To je prvá vec. Druhá vec, nie je pravdou, že Sovietský zväz sa podielal na rozpútaní druhej svetovej vojny. Ak pán podpredseda dneska chce hľadať paralelu s dodávkami zbraní počas druhej svetovej vojny, tak sa opäť mýliš. Pretože dodávky zbraní boli až potom, čo sa stretli páni Churchill a Roosevelt a podpísali tzv. Atlantickú chartu, ktorej sa dohodli, že Nemecko, fašistické a nacistické Nemecko bude vojensky porazené a na základe toho budú dodávať pomoc, či už materiálnu alebo vojenskú pre všetkých členov hitlerovskej koalície, protihitlerovskej koalície, vrátane Sovietskeho zväzu. Takže to je prvá vec. A ďalšia vec, viete, Slovenská republika za čias vlád Smeru sa vždycky hlásila k členstvu Európskej únie a Severoatlantickej aliancii. To, že sme podpísali dohodu o kúpe F-16, toho bolo jasným dôkazom. Nie je našou chybou, že tie F-16 tu dnes nie sú. Ale opäť klameš a zavádzaš, pán podpredseda, keď tvrdíš, že z MIG-ov sa stali nefunkčné stroje. Viete, S-300 je šrot na Slovensku. MIG-y sú šrot, ale na Slovensku, ale na Ukrajine už budú pomáhať. A MIG-y sú uzemnené len z politických dôvodov. A práve to bola už vaša vláda, ktorá je teraz demisia, pán minister obrany Naď, ktorí mohli využiť klauzulu, že ešte o jeden rok, do konca roku 2023, mohli byť stroje MIG-y opravované aj za dohliadania inžinierov a technikov z Ruskej federácie, ale jednoducho to nevyužili.
A preto dneska migy nelietajú, sú uzemnené len z politických dôvodov. Netvárme sa, že sú to šroty a prestaňme klamať a zavádzať slovenskú verejnosť. Tak ja len veľmi stručne. Ja ešte najskôr pán predseda Blanár faktická. Bola lož. Viem, že je tu viacej diskutujúci, ja sa chcem tiež prihlásiť, aby to nezaniklo. Ja si zbytočne sa vyjadrovať nejak prepisovaniu histórie pánom Osuským, na to sme si už zvykli, ale musím uviesť na pravú mieru zavádzajúce informácie, ktoré pán Osuský povedal. Povedal, že vedie to v podstate rovnaké ako dodanie S-300, ktorá už bola odovzdaná. Pán Osuským, nie je to rovnaké, pretože S-300 darovala ešte legitímna vláda, ktorá mala v parlamente väčšinu a vláda, ktorá to mohla urobiť. Zatiaľ, čo MiG-29 už má v kompetencii alebo nemá v kompetencii vláda, ktorá je len poverená prezidentkou Slovenskej republiky, pretože je z ústavy, a to som vám citoval, uznesení, ktoré som predkladal, nemôže takéto niečo urobiť. A to je zásadný rozdiel a preto som to musel povedať, lebo aby tu nevzniklo dojem, že je to úplne to isté. Vôbec to nie je to isté, pretože ústava nedovoluje takéto niečo urobiť a vláda nemá na to právomoc, nemá na to ani prezidentka právomoc a dokonca ani parlament. A teraz k tej vašej, vy používate veľmi rád také slova, že perverzná predstava novely ústavy. No tak choďte za tým vašim ponehda lídrom vašej koalície, bývalým predsedom vlády, potom bývalým ministrom financií a neviem, čo bude ešte bývalý, ktorý on prišiel z vašich radov z návrhom novely ústavy v tejto veci. Takže buďte presní, kto predkladá alebo chcel predložiť tú perverznú predstavu o tom, aby sa novelizovala ústava. My by sme nikdy za takúto novelu aj tak nezahlasovali. Táto vláda mala skončiť a predčasné voľby mali byť čím skôr, lenže vy ste chceli, aby voľby boli až v septembri. Nemôžete nič robiť, pretože vám to ústava nedovoluje.